mnou sa nachádza bývalý vojenský areál, ktorý až donedávna vlastnila bratislavská župa. 60 kilometrov od Bratislavy leží obec Plavecké Podhradie a v ňom mal svoje pozemky Bratislavský samosprávny kraj. Celkovo 7 hektárov plochy sa však krajskí poslanci rozhodli predať. Tento areál bol zastupiteľstvom kraja vyhlásený ešte v roku 2010 za prebytočný a následne boli vyhlásené obchodné verejné súťaže. Kraj našiel víťaza a celý areál s podpisom župana Pavla Freša vo februári tohto roku predal spoločnosti Agropartner za 215 000 eur. Spoločníkom vo firme Agropartner je Stanislav Kovár. Po 3 mesiacoch však už pozemky zrazu vlastní iná spoločnosť toho istého pána, Tenement SRO. V nej je už však spolumajiteľom aj Julius Papán. A kto je Julius Papán? V roku 2010 kandidoval na post starostu obce Plavecké Podhradie za SDKU. Za radičovej vlády šéfoval správe služieb diplomatického zboru, kde ho dosadil Mikuláš Dzurinda. Dnes je šéfom finančného oddelenia Bratislavského starého mesta, ktorého starostkou je Tatiana Rosová, tiež z SDKU. A kto dnes šéfuje správe majetku, teda aj pozemkom v župe šéfa SDKU? Papánova manželka Gabriela. No ale fakt, že pozemok v súčasnosti vlastní muž zamestnankyne Bratislavského samosprávneho kraja samotnej župe vôbec neprekáža. Pretože pozemky vraj predala súkromnej firme cez riadnu súťaž. A ako firma ďalej nakladá s týmto majetkom, je už otázka na konateľa. Súčasný spolumajiteľ pozemkov Julius Papán mal celý deň vypnutý telefón. Číslo, ktoré voláte, je momentálne nedostupné. Jeho žena Gabriela nám nezdvíhala. Areály bol však dnes čulý stavebný ruch. Podľa našich informácií ho noví majitelia chcú premeniť na stavebné pozemky. Trikrát menší stavebný pozemok sa na internete v tejto lokalite predáva za 220 000 eur. Pri takýchto počtoch by noví majitelia mohli zinkasovať až trojnásobok sumy, za ktorú župa pozemok predávala. Viktor Vince, televízia Markíza.